Dobre, dobre, dobre. Máš ešte čas trpieť alebo sa rozohriať, pretože som si istý, že umieraš túžbou robiť to so mnou. Nehovoríš to, ale je to tak. Už mám len jednu. Milý, musíš dobre trafiť, musíš trafiť. Musíš trafiť, jasné, musíš trafiť. Dnes máš dobrý deň. Ešte sa mi aj posmievaš? Nie, ale teším sa na teba. Teraz ti to nevyjde, Ivko, prehráš. Vyhodím ťa. Tak stíchni, Ryšavá. No tak, Ivo, ukáž, ako sa hrá. No tak ideme, milý. Si pripravená? Pane Bože, pomôže, prosím, netrfíš. Tak som vyhral. Lina? Áno, pane. Zavolaj prosím ťa starej mame a povedz jej, že Milý príde neskoro. Áno. A ešte, že bude večerať inde. A ty chceš tú Vieru? Samozrejme, že chcem. Vieš, myslela som, všetko zrušíme, vrátim ti kartu. Ty sa vykrúcaš? Nie, len som nie, myslela, nič nezrušíme. Že by sme mohli... Vykrúcaš sa? A nie, pre hru ti zaplatím. To je skvelé. To neznamená, že budem platiť hneď teraz. Všetci sa pozerajú.